Čo som na nej videl? V ktorej chvíli som veril, že Monita je dobrá a nevinná? Chýbala si mi, keď som si predstavil tvoju tváričku. Hneď sa mi týkalo, aspoň o trochu lepšie. No tak sa zdá, že Martin sa napokon ožení s tou opakou. Si naštvaná, neviem prečo. Ja by som mal zúriť, keď si spomeniem na všetky tvoje klamstvá. No či chceš alebo nie, musíš ísť do toho, pretože inak dostane Monita všetko. Pravila som ti to a nechcela si mi veriť, no ako? Rany z lásky. V pondelok až piatok o 15.55 na Doma a v predstihu na Vojo.